Idem vám ukázať, čo som dnes jedla ako niekto, kto sa snaží jesť zdravo, no zároveň nie je zeleninu a miluje sladké. Kto ma aspoň chvíľu sleduje, tak už vie, že môj deň nezačína bez raňajok a dnes to bola pohanková kaša. Táto minútová je úplne perfektná, pretože je jemná a je naozaj uvarená za 1 minútu. Pridala som si nejaké ovocie, banán, čučoriedky, maliny a navrch som si ešte dala tieto proteínové crispy z bielej čokolády z Actinu. No a samozrejme pre mňa toto nie je kaša, kým si tam nedám toto orieškové maslo so slaným karamelom. Na Actin vám momentálne platí aj moja zľava. Stačí v košíku použiť kód Sofia. Každé ráno si robím aj nejaký čaj namiesto kávy. Kávu sa snažím piť až po obede a úplne som si obľúbila bylinkové čaje. Ešte som doplnila aj nejaké vitamíny, ale na tie teda veľakrát zabudnem, takže som rada, keď si ich dám 4 krát do týždňa. Dnes som si spravila úplne jednoduchý obed a boli to tieto tagliatelle. Ja milujem tagliatelle cestoviny a dala som si ich prosím pekne so smotanou, pretože som na to mala extrémnu chuť. Samozrejme som si to aj posolila, zjedla som celý tento tanier, brutálne mi to chutilo. Po obede som si dala pohár 100% pomarančového džúsu. No a ako snack som si dala tieto rýžové čokoládové guličky s bielou čokoládou a malinami. Toto je inak môj momentálne najobľúbenejší snack. No a večeru som chystala už deň predtým, dnes sme to dávali len upiecť a je to teda focaccia s olivovým olejom.